A vtedy som urobil ten krok toho odpustenia, ale vlastne sa nič nestalo. Že ako keby na začiatku sa nič nestane. Že to trvá dlho. A my si niekedy hovoríme, že strašne dlho to trvá a nič sa vlastne nedieje. To je ako keď teraz na náboženstve v stredu som ukazoval jačmen týmto deťom a hovoril som im, že ale keď ho dáme do vody, tak on začne rásť, začne mať v sebe život. A tak jedno dievčatko hneď bežalo k umývadlu, dalo tam vodu a hovorí, nefunguje to. Nefunguje to, nič nerastie. Tak hovorím, počkáme, dáme to do vody a počkáme nejaké 2 týždne a uvidíme, či nebude nič rásť. Takže aj v mojom živote nakoniec aj ten čas, ľudia, ktorí ma mali radi, prijali ma, tak mi vlastne pomohli urobiť ten krok a v skutočnosti teraz vidím, že sa niečo dialo. Vtedy som si myslel 16, 17, 18, že sa nič nedieje, ale deje sa. Takže toho vás chcem povzbudiť. Nicole Kidman, poznáte takú herečku? Úžasná teda. Odklonila sa od viery, žila 10 rokov s hercom a vyznávala scientizmus a také veci, ale vrátila sa k viere. Prekonala rakovinu, hovorí pravidelne do kostola na spoveď a hovorí, babka ma vychovávala vo viere. Babka bola hlboko veriaca, modlila sa ruženec. Viete, tie babky, čo dokážu? Možno niekedy si potrebujeme tak uvedomiť tých svedkov vo viere. Kto to bol? Kde sme to svedectvo chytali? Nejaký kňaz, možno priateľ, možno neviem kto. A sami sa potom stávame svedkami, aby sme to niesli iným, ako som hovoril, aj svojou tvárou, aj tou vôňou Krista, že z toho človeka cítiť, viete, že on žije ináč, ako ide ten prúd sveta len pre brucho a pre neviem čo. Ako som spomínal aj pri svätej omši, mal som 23 rokov, keď som sa stretol s Kristom, teraz mám 77 a stále bežím. Stále je predo mnou. Nikdy nemám vedomie, že je za mnou. Áno, stretol som, ale stále je to nové. A každé misie, však ich robím už 30 rokov pomaly. To sú možno 500 misie. Môže sa zdať, že je to isté, viete. Ako niektorí hovoria, to ťa baví, stále to isté, ale to vôbec nie je to isté. To sú každé misie je iné, lebo Ježiš je nový a vy ste noví. A cez to vzájomné svedectvo sa upevňuje naša viera. A neviem, čo mi ešte Pán Boh pripravil. Ako svätý Pavol hovorí, nehľadím na tým, čo je za mnou, ale bežím za tým, čo je predo mnou. Za Ježišom Kristom, ktorý sa ma zmocnil, aby som sa aj ja zmocnil Jeho. Za tým nebeským povolením. Nezostať stáť, si sa zaseknúť. A som veľmi vďačný Bohu, už neviem, kto to všetko vymodlil, ale že som ho mohol stretnúť. A že to stále trvá, že to nie je niečo prechodné, viete, nejaké chvíľkové šťastia a potom sa trápiš. Ale naopak, ako hovorí Sväté písmo, že život spravodlivého je ako ranná zora, ktorá prechádza do plného svetla. Pomalinky a zistujete, že viac svetla a viac tých súvislostí v Bohu, že vás to dojíma. Ja tu mám aj 2 spolubratov, ktorí sú už pripravení, aby vám mohli niečo povedať. Ale potom prišiel pre mňa taký dosť veľký šok, keď som prišiel na strednú školu do Bratislavy. Chodil som do Bratislavy a tam na náboženstvo sme sa prihlasili iba 5. Bolo nás 25 a iba 5 sme boli na náboženstve. A odrazu sa mi odkrylo to, o čom som ani netušil, že sú ľudia, ktorým stačí to, že v úvodzovkách prežívajú zo dňa na deň. A pamätám si, že častokrát, keď spolužiaci prichádzali v pondelok opäť do školy po víkende, tak častokrát hovorili, ako strávili ten víkend. Na aké diskotéky sa dostali, koľko toho alkoholu vypili. No a to, čo bolo pre mňa veľmi kľúčové, bolo to,
že to, ako žijem, sa odráža na tvári. A videl som častokrát na tvárach mojich spolužiakov to, že aj keď sa chválili jeden pred druhým, aby tak nejak boli možno v centre pozornosti, videl som v ich očiach, ich tvárach akýsi smútok. A tak pre mňa to bola tiež určitým spôsobom výzva. Čo si zvolím? Vždy máme totiž na výber. Máme slobodnú vôľu. A práve ako hovorí Ježiš, že strom poznáte podľa ovocia. Že aké je ovocie toho, čo prinášam, alebo po akom ovoci vôbec siahnem. To ukáže, čo mám v duši. A preto, keď som tak nejakým spôsobom skutočne vnímal a uvažoval nad tým, a čo vidím práve v príbehoch mojich spolužiakov, tak som si uvedomil, že ja nechcem byť nešťastný, ja nechcem prežívať smútok. Chcem byť šťastný a som rád, že aj to moje áno Bohu, ktoré som dal, ktoré sa potom aj ďalej rozvíjalo aj v tom mojom reholnom povolaní, keď som pocítil to volanie Ježiša Krista, poď a nasleduj ma, že ma to robí šťastným, že to nie je čosi krátkodobé. Tak chcem aj teraz poďakovať Bohu za to, že môžem mu patriť, že môžem byť aj tu medzi vami a že môžem žiť aj v tom reholnom zasvetení, ku ktorému ma Boh povolal. Stále sme na ceste a nemáme ani šajn, kde nás Ježiš vedie. Zostať s ním a to, čo je krásne a čo pápež zdôrazňuje, že ideme spolu, synodálne, že ideme ako cirkev, že si pomáhame navzájom, že sa povzbudzujeme navzájom. Lebo to, čo v dnešnom svete sa môže stať najhoršie pre vás, mladí priatelia, to, čo sa ti môže stať najhoršie, je, že zostaneš sám. Nič horšie sa nemôže v živote stať, ako keď človek zostane sám. So svojím mobilom či s tabletom. Prečo? Lebo sa nerozvíja. My sa rozvíjame vo vzťahu. My si myslíme, že neviem čo, pozerám si všetko možné, že sa rozvíjam, ale to nie je pravda. My sa rozvíjame vo vzťahu, v rodine, v reholi, v spoločenstve cirkvi, spoločenstva, ktoré tu aj máte, zapojte sa. Kultúra stretnutia. To, kým si ti povedia druhý. Iní ti pomôžu odkryť tvoje dary. My sa rozvíjame vo vzťahu. Nebo to budú vzťahy. To budú vzťahy, ktoré trvajú večne. Niektorých ľudí tu poznám na zemi, potom ich stretnem tam i v Kazachstane, neviem kde všade. Až ich stretnem v nebi a tam dopovieme ten príbeh celý. Kde si mal tiež pápež František stretnutie s mladými, bolo ich množstvo, milión či koľko. Hovorí im, že kladete si otázku, že kto som. To je dôležité, kto som. Som futbalista, či hokej, hráte Košice, ako to bude, neviem. Alebo som doktor, som neviem čo, podnikateľ. Kto som? Hovorí, je to dôležité. Vedieť, to som, ale položte si dôležitejšiu otázku, pre koho tu som? To je dôležitejšia otázka. Pre koho tu som ako kňaz? Pre koho tu som? Lebo môžeš neviem čo v živote dosiahnuť, ale na čo? Pre koho? Tak rozmýšľať aj o svojom povolaní. Budem lekár, aby som bol pre ľudí. Či budem kňaz, aj o tom uvažujte. Či redemptorista, veľmi radi privítame aj z KVP. Máme toľko požiadaviek a práce, že nestíhame. Nemyslel len na to, aby som ja sa, neviem, rozvíjal, aby som ja zarobil a neviem, čo dosiahol, ale pre koho? Preto vstupujeme do manželstva. Dnes je tiež strach z manželstva. Pre koho? Pre rodinu? Pre koho to všetko je, že chodím do školy, učím sa, aj sa modlím, aj rozvíjam. Pre koho? A tak dostávajme v spoločenstve cirkvi, aj kdekoľvek, máte možnosť
Možno deti sa pýtali tiež pápeža, že čo mám robiť, aby som sa stal svätým. A on hovorí, že príď zo školy, urob si úlohy a chod sa hrať s deťmi. Nezostaň sám na izbe, chod sa hrať s deťmi, choď vonku, choď medzi ľudí a prinášajme im tú vôňu Krista. Stretávajme sa s Kristom, ktorý nás naplňa nádeju. A on nás vedie k ľuďom. On pripravuje, lebo stretnutie môže byť alebo tancom s druhým človekom, nie? Alebo väzením, alebo peklom, ako hovorí Sartre. Ale keď máme v sebe Boha, prinášame ľuďom Boha, prinášame im chuť žiť. A to je dnes veľké poslanie. Dnes o mladých ľudí, bratia a sestry, sa bojuje. Ide o život a smrť, naozaj. Naozaj, dnes to nie sú žarty. To nie sú žarty, to hovoria psychológovia, psychiatri. O mladých ľudí sa dnes bojuje na život a smrť. A my ich musíme v tom podržať. My sa musíme modliť za nich, aj s nimi a aj ako si sprevádzať v tom všetko. A Ježiš nás vedie do života, do plného života, života bez konca. Lebo naša vlast je v nebi. Pamätajte, učíme sa vlastenectvo, že sme Slováci, že sme Košičania, ale to vlastenectvo neba, že my sme obyvateľia neba, tak sa tu potom aj správame. A to je naša dôstojnosť, aj naša veľkosť. Takže ďakujeme, že ste zostali. Príjmite niečo z toho, čo uznáte za vhodné. Pozývame na misie celý ten týždeň. Vždy sa bude niečo diať. Že budeme večer po svätých omšiach trochu spievať, akoby uvoľňovať toho ducha. A v školách budú nejaké programy a tiež piatok večer bude také stretnutie špeciálne pre mladých. Prídu naši do spoločenstva Rieka. Aj s takým svedectvom, aj spolu sa chceme nejak povzbudiť. Takže sú rôzne možnosti. A keď vás niečo tlačí na srdci, tak príďte na spoveď. Keď mladý človek objaví spoveď, tak vyhral život. Pamätajte si. Mladý človek má právo na chyby. Aj my sme ich porobili. Niekedy sa čudujem, ako som to mohol porobiť, ale vieme, kde máme ísť. Ježiš nám sníma hriechy a dáva nám nové srdce.